Černý si jak briketa do piči. Ideme na to, ne? Want some, get some. Tohto re... Ja už sa ani nepamätám. A Wolf čo tam stál do piče, keby sa nič nedialo? Ja som si fakt zobral tu M308 na toto. To už horšie nemôže byť. No však to není zlá, ale akože není potrebná. Alright, that's the door. Chávez. Nájdete Cháveza. Je skurvený Cháves. Si si nepamätám to. Aha, hore je na poschodí ešte. Už idem po ňom. Aj ty ho máš? On sa stane viditeľný, až keď ho niekto z nás nájde. Áno. Takže niekto asi je pri ňom, keď sa zrazu je, zrazu ho vidíš. Ježiš, ty si taký múdry do piče, že ja neviem. Tak, vieš, neviem, či by si nemal... toho, že ideš po ňom. Už tam asi niekto nie je. Mal by si napísať knihu. Neviem, že som múdry ako kokot. A venované Andrejovi Sovkovi. Venované všetkým, ktorí sú s nami. In love memories. Ja ti už si tam dal od spodu. Vôbec nedávaš status. Dal som to už tam od spodu. Policajti žiadny neprídu, všetky som vyčistil ešte na ulici. Jedného strieľam a jeden je tu na dvuchodových dverách. Tak ale dobre, tak to vybehli iným vchodom. Iným, že? Kde si? Dole? Dole, dole. Kde si? Tu si. Máš. Za tú masku Velociraptora do piče, čo mám na sebe, kokoty Dino Freak. Jak kokot. Lukáš, ty máš čo? Nie, ty máš americkú zastavu, no ty si úžasný. Ja mám vždy jen tú masku. Tam je inak vonku jeden. Ale toho nám rýchlo odbiaš. Mne sa zasekli, one, píly. No tak si ich oprav, ne? A ty? Moje podľa mňa zase kvôlku nesú. Mhm, to by som si pozrel. Jasné, že moje idú. Ja mám totiž to makity. Tyči. Aké tvoje je toto? Božky. Black and Decker, ty Black Decker. To som ešte dobre povedal, aké tvoje šky. Som nejaké Einhell. Ja neviem, ja som svokre kúpil kosačku Einhell a je úplne super. Ale hej, tak to je ešte nejaká značka, asi už lepšie. Myslíš Petfield? V Warbachu? No také, ale od nich mám zase vertikulátor a to je fiči. Hej, a nemusel si ho už opravovať. No on sa prehrieva, no to je ďalšia vec. No. Hore máš ona vyskratovanú tú onu tvoju makitu vyjebanú. Nooo. Jaký double tap, double tap na Q? Double tap to unlock. Fire!
Kurva, nevím ho. Ty jsi tam sám na tom svojom poschodí duši. Áno. To je ťa pohoda. Párkrát som dostal na piču, ale však chodia len policajti, takže... Zatiaľ, no. Maximálne... Už idú, už idú. Počkaj, Black & Decker potrebuje restart. Ale zase ja mám Black & Decker vrtačku. A je celkom dobrá. Do panelu s príklepom. Není to kladivo, ale je to obyčajná vrtačka, je super. Hej, inak rozmýšľam. Praktická, malá. Mám si takú malú, neťažkú. To je tak na rušenie tých tvojich oných kachličiek, čo tam máš. Ako ono to vie aj vrtať všetko, len... Je to ťažké a veľké. Je, no však áno, ale... Keďže to nechcem kúpiť od Boschu... Ten piču so štítom. No. Tak čo? No proste... No jeden typek mi zdravol. Však vlastne hej, jeden čo sme boli tie rošte kupovať. No. Tak on mi vtedy zdravol, že... Že on má zbíjačku, takú nejakú kšunťu. Ale že mu to drží doteraz. No však to má každý svoju skúsenosť zase, vieš? Zasta pila asi, že ja aj teraz zase tým tajným si poviem. Stáňam. Ja to jedného zbiažem. Jak to, že ich neviem zastreliť takto? To ty zhora? No. No dobre, ja som hotový. Dobre, a ja? Idem k tebe. Dostal som od nejakého tasera, neviem odkiaľ. A ja, shield ide. Na toho sa vyjebem. Čo robíš ty? Vyjebal si to už do vzduchu? Hey, roof. Nie. The roof is our the main mission. Kde je tu zopár? A však si ich dal? Čo plačeš? Moja John Wickovkov. Take out the snipers, to bude moja robota. Bude musieť byť. Vzadu je. Kde? Však si ho dal, ne? No vidíš to. Ešte tu niekde je. No ja viem, ale neviem kde je. Aha, už ho vidím. Keďže mi trafil do hlavy, že? Neboj aj mne. Hovorím ti, že ich spoznám iba podľa toho, že do mňa strelia. Zas do mňa niekde je, lol. Aha, vidím ho. Už je dole. Ty by si inak nemohol byť bodyguard. Mm-mm. Lebo ty najprv potrebuješ vidieť, že odkiaľ niekto vystrelil. No však to ti vravím, že ja toho snajpera vôbec nevidím. Hm, sa vravím. Proste bodyguard úplne nahovne. Ideme po ten C4. Berte to. Ja dám zatiaľ tu na strechu, kým tu... A kde je ten C4? Počkaj, však si idem po ňoho. Však za tými schodami. Hej, už si ho beriem, do piče. Tak ja idem dole. Áno, však to ti vravím dám. Lenže ja nemám automatickú zbraň, to sa mi bude ťažko chodiť. Ale dobre sa to bude chodiť. Kam si ide, keď ideš úplne dole? Dobre, tak ja vyriešim toto dostanie. Počkaj, to je horúco! Však zober si jen tých kudilinov. Alebo sme mohli ísť spolu. No počkaj, už to tu riešime. Kokot, ešte aj shield je tu napostavený. Ty si ho obišiel, aby si ho nezastrelil. Koko, ty si
čo ja... si neobyšiel? Toho shielda. Ja som nikoho neobyšiel. No ty robíš tie... Čakaj, čakaj. Však idem po ňu. Teraz ju idem dať. Či kde to ide sem, ne? Či? Aha, tuto. Dobre, a ešte o poschodie nižšie? Nie, že tu na jedna. No, tak ju tam daj. Ty už nemáš? Mám ešte jednu. Však už to dávam. Je posledná, ktorú treba. Dobre. Dobre. Jezušinku. Opil som. Havik ma dal dole. Kde ste? Poďte dole, Havik, na tu, na tu. Dobre, bože môj. Môžete ho už zabiť? Vydrž chvíľku. No, dobre. Ty si ho dal? Ja som ho zabil. No. Vy ste, pane, neviem, čo ste tam tí hore robili zase. Mali sme cestou problémy. Lebo ste sa tam zajebali. Poďme hore. Však už to robím, on, pozri sa. Prečo ma zabijú? Čakajte. Ideme hore. Ty, tu toto pekne jeblo. Snipery. No však tu na budeš mať super nutú M308. Keby som jej videl. Jak skáču do piče. Kokot, videl si to, jak mi dali? Pozeraj. Jaký strely hneď. Dobre, tých dole ničím. Čo takto dať sentry gun? Ten nám helfne, ne? Sledujte, niekto je chrbát. Však ja to asi budem skárať, to máš pištol, to máš chrbát. Kto ma to odjebal? Kerry. Nechal som do seba sypať.
Do piče! Ty ma oživuješ? Nie. No, už som sa zlakol, ty koko, že ty robíš niečo pre mňa. Jak to, že ma odjebali zás, akože... Je aj tento kokot zozadu a sniper. Aha, teraz mňa dali. Idem dole, lebo... Dobre, dobre si to spravil. Atakujem magnet. No prčiť, zase ma sniper dal. Máš tam dvoch. Dobre chlapci. Urobil som špinavú robotu. Lick your wounds. Ideme hore. Nemám pomoc s tými onými snipermi. Vystík od toho. Dobre, najprv sa nechať streliť. Nestrelajte zbytočne. Zbytočne, tak keď ho mám na muške, tak strelím, ne? Ale kľudne ich nechaj na tú strechu skočiť. Kvôli nábojom? Ale oni sa niekedy zakempia tam. Akože ja mám inak aj emobag. To je treba teraz. Teraz by som ho sa možno. Escape basement, ideme. Jak to dáme? Kade? Rokovnica, to bude asi bulldozer, ide. Hore je, hore je. Ne, dole. Dobrý ti zase tento. Nevidíme ani do mňa. Počkaj, musel som tu bulldozera zničiť. Poďme balkónom. Ne, však poďme dole, normálne to ide. Už sa tu rozplynulo. Či... Čo, balkón? No tam už nemáš, tam máš. Dobre, že... Nemáš. To je to.
Dobré, dali sme ho. Dva štíty. Strieľaj po nich. Aj ono, to je teamwork. Ešte tretí. Na ten jebem. No, toho to ešte daj. Jeb na ňo, poď. Či? Dal si ho? Jak jebem? Nie, no teraz ešte. Však, a prečo ideš hore? Však dole máme ísť, ne? Však utekám, ja som sa vrátil po vás. Víš, aký ja som? Kamoš. Poďte chlapci, poďte, držím vám to tu. Ideme. Otváram to. Hlavne, že mám explosives do piče a tam som musel C4 hľadať. Poď, máme 2 minúty, ja už som dnu. A prečo ma tu necháš čakať kvôli trom kokotom? Bože môj. Bože môj. Ja tam nejdem ani. To lebo robíš kokotiny. No. Jebem na vás. No však chod ty, však už nás nepotrebuješ. Ja tu čakám. Chcem sa vedieť, či dojdu až sem. No. Môj bože. A? Mám ho. Mám granátomet. A ja som ešte dostal. Mám granátomet. Už prestan s týmito kokos, neznášam to, keď niekto takto rozpráva. Čože vyplakáva? No. Hej. To by si musel prestávať, prestať rozprávať úplne ty.